teraz sa môžeme rozprávať. Tvoja sestrička spí, áno, áno, miláčik. Čo? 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 Kde je Jasmínka? Áno. Povedz niečo. Povedz mi niečo, povedz. Povedz babke, babi, babi. Povedz babi, babi, babi. Povedz babi, áno. Čo? Čo? Čo mi povieš? Čo? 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 Kde je Jasmínka? Kde? Kde je bábo? Kde? Čo tu je? Co? Jasmín, či Ailín, už neviem po nás. Kto je tam? Pozri sa. Pozri sa. Pozri sa. Bábo. Čo? Čo, moja malinka? Povedz babke niečo, povedz. Povedz mi niečo. No povedz mi niečo. Povedz babi, babi, mama, kde je mama? Mama. No povedz niečo. Teraz nepovieš. Teraz si ticho, áno. Pustíme babovi video, pustíme.